Verím, že teda budeme sa s navzájom oranžovou rešpektovať, stužkou. aj vy Áno, navzájom, obidvaja, že to nebude osobné a rovnako tak, že budete teda rešpektovať aj mňa. Pani Júrik si chce zo mňa robiť posmešky, že ja som bol počas svojho štúdia nejaký druhý na retorickej súťaži. Potrebujete vašu bezobsažnosť prekrývať takýmito atakmi. Preto, lebo ste fanatici a ste poplatní Bruselu, chcete za každú cenu zastaviť tieto dodávky z Ruskej federácie, ale my na rozdiel od vás sme pragmatici. My sa na to Rusko nepozeráme čierno-bielo. Raz aj ten konflikt na Ukrajine skončí a ja som za plné obnovenie vzťahov s Ruskou federáciou, pretože tak je to správne. Keď Európa spolupracovala s Ruskou federáciou, vždy sa aj európskej ekonomike darilo. A pevne verím, že občania si zapamätajú, že vy kvôli vašemu fanatizmu a to, že vy nemáte v Európskej únii žiadny názor, tak by ste zapredali Slovensko až na niekoľko generácií dopredu. Pre nás bude národno-štátny záujem vždy na prvom mieste a národno-štátny záujem v tomto prípade je aj to, aby sme mali energie, lacné energie aj z Ruskej federácie a musíme sa o to byť. Pán Bartek, len upozorním, že ani raz som vás osobne v tejto relácii neupozornil na to, že ste osobní. Na úvod som vás obidvoch požiadal, aby ste neboli voči sebe osobní, aby ste boli čo najviac vecní a na tom trvám. Ani jedna noha nelegálneho migranta, ani jeden nelegálny migrant, ktorého by nám Európska únia chcela natlačiť v rámci relokácií na Slovensku, nebude. Odmietli sme migračný pakt a odmietame aj to, aby sme my platili peniaze za migrantov, ktorých my odmietame prijať. Slovenská republika nikdy nekolonizovala žiadne krajiny. Nech sa s tým vysporiadajú Francúzi alebo Španieli, ale dámy a páni, tu ako sedím, hovorím, nebudeme príjmať žiadnych nelegálnych migrantov. Vidíme tie scenáre, kedy hrdlorezi z Blízkeho východu útočia na vianočných trhoch, napríklad v Nemecku. Už aj teraz tam bolo niekoľko teroristických útokov týchto moslimských fanatikov a proti tomuto musíme bojovať, musíme si strážiť naše hranice. Nám sem nelegálnych migrantov na Slovensko nikto natláčať nebude. Čiže vy ste za to, aby prichádzali na Slovensko nelegálni migranti, ktorých nás sem bude dávať Brusel? Ja no, som veď za to, že občanom. členské krajiny si budú môcť vybrať, akým spôsobom sa budú podieľať, pretože... Aha, takže občania sa majú poskladať na to, že my odmietame prijať nelegálnych migrantov. Takže občania, poslankyňa Júrik vám hovorí, nechcete nelegálnych migrantov, platte. Vidíte, toto sú tí progresívci v priamom prenose. A ja sa potom pýtam sama seba, že prečo mám chodiť do diskusí s pánom Bartekom, lebo neneváte sa, to je ako učiť rybu štekať. Ja vám poviem realitu a vy tu poviete pri ochrane hraníc poviete, že čím to bude minister chrániť? Kávovými zrnami, nefunkčným autom. Počúvate sa, čo vy rozprávate? Ja pevne verím, že občania vidia, aké nezmysly naozaj splietate. A vy namiesto toho, potvrdzujete, že ste dobrý rétor, viete naspamäť message box, to je veľmi pekné. Message box, vy tu niečo hovoríte o kávových zrnách, o nefunkčných autách, tak toto ste celá vy. A vy viete diskutovať konštruktívne, keď najskôr rozprávate o mojich retorických súťažiach a potom o tričkách z kávových zrn. Takže vy nádsazku môžete používať a my nie. V poriadku. Opakujem, že my z vašej strany, zo strany vlády Roberta Fica, ani zo strany ministra vnútra, ktorý teda odišiel na summit s veľkými rečami, nevidíme žiadne konkrétne riešenia a opatrenia. Čo teda idete našim partnerom ponúknuť, že my odmietame tento migračný pakt, ktorý sme ale v 2016-2017 presadzovali, tak čo? Slovenská republika nikdy nekolonizovala žiadne krajiny a podobne. Nezapájala sa do ich boje. My nemáme povinnosť sa starať o nelegálnych migrantov z Blízkeho východu alebo z týchto krajín. My nemáme povinnosť, áno. A vy teraz hovoríte občanom, verím, že si to zapamätajú občania. Pani poslankyňa Júrik vám hovorí, ak nechcete príjmať nelegálnych migrantov, plaťte. Veľmi pekne ľudsky. Dovolíte mi moderovať túto reláciu? No, len pán moderátor, tak prosím vás, ale prosím vás, môžete aj vy, pani poslankyňu Júrik, zastaviť, keď aj útočí naozaj bezbreho a plitko aj na Matúša Šuta Eštoka, keď do diskusie o ochrane hraníc pletie trička z kávových zrn, tak toto je korektné, pán moderátor? Že je to neschopný minister vnútra, ktorý neprináša žiadne riešenia. Aha, žiadne riešenia. No, a vy už ich prinášate koľko? No tiež sme videli žiadne. Vy vládnete, pán Bartek, už si to uvedomte. Poprosím vás. Dúfam, že vy nebudete. Poprosím vás. Skúsme nebyť osobní a skúsme sa baviť vecne, odborne o tých témach. Ďakujem veľmi pekne, že to budete rešpektovať a že budete, ešte raz vás vyzývam, to, čo som na začiatku povedal, nebyť osobný a rešpektovať moderátora. Ďakujem vám veľmi pekne. Moju tvorbu môžeš podporiť zakúpením merču alebo cez Patreon. Odkazy nájdeš v popise videa. Ďakujem.